všetky atletov, aby sa prišli nastúpiť pre tribúnu, rozdeliť sa nejako do družstiev. Chcel by som vás teda všetkých privítať a popriať vám pekné ráno. Dobré ráno, decka. Dobré ráno. Tak, ďakujem. Veľmi vás tu vítam na prvom ročníku jeseného šprinterského mítingu Nové mesto nad Váhom. Chcel by som medzi nami privítať kluby, ktoré si prišli s nami zapretekať, a to je Eška Jablonica, AK Senica, Run for Fun, to je Tukalanisko, že? Fanny Athletic Piešťany, oni prídu, Puma Senec, tiež prídu, a vidím, že máme tu najväčšie zastúpenie v zelených farbách, aby sme voláte ako? Nové mesto! Nepočujem! Nové mesto! Ja som Luchy, ak patrón, ako? Nové mesto! Tak, ďakujem teda. Chcel by som vám predstaviť môj realizačný tím. Začnem teda z tejto strany. Títo, ktorí sú označení zeleným, tak budú mať na starosti stopky. Tieto tri dámy budú mať na starosti, čo sa týka všetko výsledkov, zapisovanie a štartovanie. Tento pán sňatý a tieto dve dámy budú mať na starosti výsledky a všetko, čo sa týka spracovania výsledkov. Tak. A ja budem ako hlavný štarter, takže detská vaka na to. Lebo ja som ostrý štarter. Každopádne chcel by som sa poďakovať Novému mestu a AFC futbalistom, že môžeme usporiadať tieto preteky tomu pánovi, čo je tam schovaný vzadu, pánovi hospodárovi, že nám umožnili zorganizovať takýto prvý meeting. Tak verím, že sa vám bude všetkým páčiť. Prvá disciplína začína 9.30 a to je 40 metrov medzi prípravka chalani a babi. Bude sa štartovať, vy malinky budete štartovať z polovysokého štartu, ostatní štartujú normálne zo štartovacích blokov. Tréneri samozrejme môžu im pomáhať pri nastavení štartovacích blokov. Kľudne, kto má tretry, môže behať aj v tretrach. Tak to by bolo asi z mojej strany všetko. Takže vám teda ďakujem, prajem vám veľa športových úspechov a hlavne taký pozitívny zážitok. Ďakujem. Desiatka mladší žiaci, presne krásne podľa časového harmonogramu. Mení sa čas, viem, že senici asi nie, ale tak, buďme teda k sebe zhovievaví a som rád, že tento štart prvý najmladších žiakov, mini prípravka, dievčatá a chalani prebiehla úspešne, takže vidíme sa zás na ďalšej bežeckej disciplíne 60 metrov. Tak zatím vám ďakujem. Pozor!
Pat. Pot, super. Atletiky Nové Mesto nad Váhom, Mrázik Juraj. Tak, ideme, druhá dráha, Run for Fun Bratislava, Valčak Matej. Tretia dráha, Atletika Nové Mesto nad Váhom, Veselian. Štvrtá dráha, Atletika Nové Mesto nad Váhom, Bielik Jakub. Piska dráha, Atletika Nové Mesto nad Váhom, Trenčanský Šimon. Šestka dráha, Atletika Nové Mesto nad Váhom, Hrdý Filip. A poslednej dráhe, Krknávi, Teo, Atletika Nové Mesto nad Váhom.
dievčatá. Poď, Lucka, poď, poď. Dobre, to už nepáte. Prečo?
Thank you.
druhá, tretia, ťažko povedať. Výborně, Dada. Počuli aj v Piešťanov, aj na Mijave, aj Senici, Jablonici, takže a hlavne všetci ste zdraví, dobehli do cieľa, to je najdôležitejšie, lebo medaila, diplom je takéto kvázi druhoradé u športovca, lebo prvoradé je pretiať tú pásku v cieľi. Je to tak? Tak, presne. Takže
Chcel by som sa hlavne poďakovať teda môjmu realizačnému tímu, ktorý odmakal, odstopkoval, vyriešil nejaké veci. A hlavne ďalšia veľká poďakovanie tu pánovi raditeľovi Milanovi Liptákovi, ktorý obsluhoval celý čas tú našu, ten náš systém a vyhodnotoval a vytlačal výsledky. Samozrejme dve kolegyne, ktoré mal Katku Trenčanskú a pani Veselskú Zuzku, tá je tam. Takže no, konečne. Takže chcel by som sa poďakovať hlavne sponzorom, ktorí nám dali do cien nejaké keksíky, ovocie. A to chcel by som sa poďakovať firme Europur, Tesco, Nové mesto nad Váhom, Citroën, Tripsy, Quicksport, Kov Jednota, rodine Hrdej, rodine Bartek. Tak, toto boli všetci, ktorí nám prispeli tým našim cenám. Ešte pani Vizvariová rodina, ktorá sa postarala o ovoce. Tak dobre teda, poďme teda k tým výsledkom. Pôjdeme, následovne budeme vyhlasovať tí najmladší mini prípravka chalani, prvé, druhé, tretie. A podľa disciplín, takže 40, 60, 100. Dobre, dovolím, že? Dobre, takže ideme na to. Takže na tretom mieste 40 metrov mini prípravka chalani, Šimo Adam. Tretie miesto. Máme tu druhé miesto. Hubinský Richard. Tak a máme tu víťaza tejto disciplíny a to je Michal Bielik. Dievčatá 40 metrov, mini prípravka. Tretie miesto, Mrazíková Adriana. Dobre sa nadávam. Druhé miesto, Smaková Tatiana. Dobre sa nadávam. Prvé miesto, Barbušinová Lidia, nové miesto. Tak, dievčatá, ďakujeme. Tejto istej kategórii chalani, ale 60 metrov. Takže na treťom mieste sa umiestnil Medvej Alexander. Senica. Druhé miesto, Šimo Adam. Nové mesto. Dneska poďte takto okolo, dobre? A víťaza tu máme Michala Bielika, nové mesto. Alex.
ďakujeme chalani. Zatleskáme im. Tak pokračujeme. 60 metrov. Minifikrovka dievčatá. Tretie miesto Buranová Anna. Ešte Jablonica. Druhé miesto Smaková Tatiana. Druhé miesto. Tak a máme tu víťaza, Bagušinová Lívia, moje miesto. Takže pokračujeme 100 metrov sprint, mini výpravka chlapci. Zatlieskáme. Babi, ďakujeme. Takže ideme mini výpravka chlapci 100 metrov. Tretie miesto Šimo Adam. Moje miesto. Druhé miesto Medve Alexander. Senica. A víťaza tu máme. Bielik Michal, moje mesto. Tak pokračujeme, tá istá disciplína 100 metrov, mini prípravka. Dievčatá, chalani, ďakujeme. Tretie miesto, Veselská Kristína, moje miesto. Druhé miesto, Smaková Tatiana, moje miesto. Tak a máme tu víťaza, víťazku. Prvé miesto, Barbušinová Lívia. Tak ešte nejaké fotky. Dobre, babi, ďakujeme. Tak a preúplujeme sa do kategórie najmladší žiaci, 60 metrov. Takže ideme. Tretie miesto, Veselý Jan, nové mesto. Druhé miesto, Mrazík Juraj, nové mesto. A máme tu víťaza. Prvé miesto, Valčák Matej. Ďakujeme, chalani. Pokračujeme. 60 metrov najmladšie žiačky. Tretie miesto Dosudilová Sárka. Ešte Jablonica. Druhé miesto Miškechová Lili. Prvé miesto. Tak a máme tu víťaza. Prvé miesto Pavlíková Karolina, na miesto. Tak pokračujeme v kategórii najmladší žiaci.
150 metrov. A my ďakujeme. Takže na treťom mieste sa umiestnil Veselian. Na druhom mieste sa umiestnil Mrázik Juraj, Nové mesto. Tak a víťaza tu máme. Valček Matej, Rampotan Bratislava. Tak vám ďakujeme, pokračujeme, najmladšie žiačky, 150-ka. Na lani, ukludníme sa. Pokračujeme, tretie miesto, Dosadilová Sárka, Veška Jablonica. Druhé miesto, Pavlíková Karolina, Nové mesto. Tak máme tu víťazku a tohto ročnú aj majsterku západoslovenského kraja na 150 metrov a 60 metrov, to som ako zabudol povedať, a majsterku západoslovenského kraja na 60-ke v hale Lili Vyšteková. Takže máme tu najlepšiu disciplínu, 600 metrov, najmladší žiaci. Na tretom mieste sa umiestnil Hrdý Filip, Nové mesto. Ako druhý dobehol do cieľa Rohár Matej. Páni a tady Piešťany. Tak ako víťaz máme v tejto najlepšej disciplíne strednokratiarskej a to je Valášek Daniel, páni a tady Piešťany. Tak pokračujeme najmladšie viačky, 600 metrov. Na treťom mieste sa umiestnila Jancová Izabela Mia, páni atletik Piešťany. Na druhom mieste sa umiestnila Dobranská Adela, Nové mesto. Tak a máme tu víťazku, 600 metrov, a to je Poláčiková Sofia, páni atletik Piešťany. Tak preúpneme sa do ďalšej kategórie, to sú mladší žiaci, mladší žiačky. Mladší žiaci. Ďakujem, babi. 60 metrov mladší žiaci. Na treťom mieste sa umiestnil Vrba Adam, Nové mesto. Na treťom mieste sa umiestnil Pavlík Michal. Na druhom, Pavlík Michal, Nové mesto.
Máme tu víťaza, Vrtpán Šimon. Nové mesto. Pardon, Vrtpán. Tak vám ďakujeme. Ideme 60 metrov mladšie žiačky. Na treťom mieste sa umiestnila Pipišková Nina. Aká sedíta. Na druhom mieste sa umiestnila Pavlíková Gabriela. Nové mesto. A máme tu víťazku tohto sprintu. Liptáková Lucia, nové mesto. Takže ideme mladší žiaci 150 metrov. Tretie miesto, Vrváda. Druhé miesto, Ukropec Sebastian. Aká sedica. A prvé miesto, Vrtpán Šimon. Ideme na 150 metrov mladšie žiačky. Na tretom mieste sa umiestnila Pavlíková Gabriela, nové mesto. Druhé miesto, 150 metrov mladšie žiačky, Pipišková Nina, aká sedica. Máme tu víťazku tohto behu. Liptáková Lucia, nové mesto. Tak ďakujeme, babi. Tak ideme na vytvoření 600 metrov mladší žiaci. Na treťom mieste sa umiestnil a Vrba Adam, nové mesto. Na druhom mieste sa umiestnil Valenčík Matej, aká sedica. A víťazom tejto disciplíny Vrtpán Šimon, nové mesto. Tak ďakujeme chalamom. Takže máme tu poslednú disciplínu. 600 metrov naše žiačky. V treťom mieste sa umiestnila Pavlíková Gabriela. Nové mesto. A
Na druhom mieste sa umiestnila Litáková Lucia, Nové Mesto. Máme tu víťazku, ktorá vybehla štart cieľ, urobila si náskok 250 metrov, bude aká? Nevieš? Podľa mňa Pipištová Nina Krásenica. A máme tu ešte jednu takú cenu, ktorá je špeciálna a mal by to mať každý športovec. Takú tú vlastnosť. A to je... To dám niekomu takú otázku. Dám pani trenérke, aká Senica Janke. Čo si myslíš, aká vlastnosť by mala byť taká najdôležitejšia u športovca? Fair play. Ešte raz. Fair play. Presne tak. Máte fair play vlastnú všetci? Áno. Mám tu jedného atleta, ktorý prišiel na výsledkovú listinu a zistil, že není prvý, ale je štvrtý, že to treba upraviť. Akože to je veľmi, je to veľmi, veľmi, z mojej strany to velikánska pochvala, lebo u takéhoto malého chalana malého. Že takto prišiel, zistil, povedal, je výborná vlastnosť, ktorá sa určite bude s ním niesť celý život. A to by som chcel tu zavolať a dať mu takú špeciálnu cenu. Je Michal Pavlík z Nového Mesta nad Váhom. Takže, milí športovci, aj takéto ceny sa udeľujú. To si zaslúži velikánsky potlesk. Takže, každý dostal nejakú medálu, nejaký diplom, ale ja mám to tak dané, že nikto neodchádza z pretekov na prázdno. A jedna vec je mať nejaký klom, nejaký diplom, ale druhá vec je mať nejakú sladkosť. To je dôležité, mať plné brucha. Je výborná vec, takže môj organizačný tím rozdá takto, ako to vidíte, bute. On rozdá medzi vás nejaké džusíky, keksíky, cukríky a to by bolo z našej strany asi všetko. Tak dúfam, že sa stretneme na ďalších pretekoch v Novom Meste nad Váhom. Ďakujem všetkým. Abo poďte sem do rady a každý vám to dá. Dobre, túto chvíľu. Dneska z Nového Mesta, potom ešte nechoďte preč, dáme si spoločnú fotku, dobre? Informujeme, že pre Nové Mesto Záhon a pre toho sportu, dostávate, že v týmu dáme sa
Do budúcich pretekov.